Som milo prekvapený, že v Bratislave máme takúto peknú výstavu. Veľmi som rada, že táto výstava sa u nás uskutočňuje a nielen u nás, ale že má možnosť ísť vlastne aj po celom svete. Tejto výstavie pomôcť ľuďom otvárať srdcia, ukázať im krásu kultivačnej praxe Falun Dafa a zároveň na druhej strane ukázať a informovať ich prenasledovanie praktizujúcich v Číne. Výstava je zastúpená rôznymi autormi a jedna autorka sa venuje konkrétnej udalosti, ktorá sa odohrala v Číne na námestí Tiananmen v Pekingu. Praktizujúci, ktorí sa venujú tejto metóde v západných krajinách, 33 sa dohodli, že prídu na toto námestie, ktoré je vlastne takým srdcom ázijskej kultúry a rozvinú transparent, na ktorom budú tri slova napísané. Je to pravdivosť, súcit a znášanlivosť. Je to vlastne základ tejto metódy. A napriek tomu, že to bol veľmi mierumilovný protest, za 10 minút sa odohrala v podstate tragédia. Prišli policajné autá, všetkých brutálne zbili, odviedli ich do väzenia a až po niekoľkých týždňoch na nátlak vlád z krajín, odkiaľ pochádzali vlastne títo praktizujúci, sa podarilo ich dostať z Číny. Význam tejto výstavy je učiť nás o našej podstate, o spolunáležitosti, bez ohľadu na to, či je Čína ďaleko, alebo veľmi blízko, alebo dokonca priamo v nás. To posolstvo si vypočuje viac ľudí a že budú jednoducho podnikať všetky kroky, ktoré môžu, aby zvyšovali pozornosť k situácii s ľudskými právami v Číne a špeciálne teda tejto skupine ľudí. Budúcnosť nie je násilie, ale budúcnosť je toto, čo vy hovoríte, láska, tolerancia, súcit, spravodlivosť.